Dobrý deň, stretáme sa pri 17. prednáške z optiky. Prednáška je súčasťou kurzu elektrina, magnetizmus a optika, ktorý je určený študentom druhého ročníka bakalárskeho štúdia fyziky na FMFI UK v Bratislave. Témou prednášky budú elektromagnetické vlny v anizotropných materiáloch. Elektromagnetické vlny v anizotropných materiáloch. Ja na začiatku pripomeniem, čo sme sa už o materiáloch dozvedeli. Vrátime sa teda myšlienkovo až k prednáške 2 alebo 3. Tam sme rozprávali o tom, že každý materiál môžete charakterizovať relatívnou permitivitou epsilon R. Rozprávali sme o tom, že tá permitivita epsilon R teda môže byť funkciou omegy, a prakticky vždy funkciou omegy je. A analyzovali sme dôsledky takejto frekvenčnej závislosti. Už vtedy som vás ale varoval, že situácia môže byť vážnejšia a môže sa stať, že epsilon R nie je číslo, ale že to môže byť aj tenzor. Pripomeniem, že epsilon R nám sprostredkúva vzťah medzi dvoma vektormi. Jedným z nich je intenzita elektrického pola, druhým z nich je indukcia elektrického poľa. Teraz predpokladáme, že máme všade iba jednu frekvenciu, aby sme sa nemuseli trápiť s pamäťovými efektami a s konvolúciami. A tak spomeňte na predchádzajúce prednášky. No a teraz sa vám môže stať, že ten materiál nie je úplne izotropný. Keby ste mali materiál, ktorý je v každom smere úplne rovnaký a tvarie sa úplne rovnako, nemáte problém. Čo ale urobíte v anizotropných materiáloch, kde sú napríklad atómy v kryštále usporiadané tak, že v jednotlivých smeroch ležia iné atómy, alebo majú iné vzdialenosti medzi atómami. Príklad, keby sme zobrali obyčajnú kubickú mriežku s mriežkovou konštantou AAA, dá sa predpokladať, že odozva takéhoto materiálu kdekoľvek, kamkoľvek, v ktoromkoľvek smere by bola úplne rovnaká. Čo by ste si ale počali s mriežkou, ktorá by vyzerala takto? Viem ju vôbec nakresliť. Mala by mriežkovú konštantu A, B a C a vo všeobecnosti by bolo A rôzne od B, rôzne od C. Tuto vo vrcholoch sedia povedzme hneď aj rovnaké atómy, ale vy už nejako intuitívne cítite, že keď vlna bude prechádzať jedným smerom, druhým smerom alebo tretím smerom, tak na ňu takáto mriežka bude reagovať úplne inak. Alebo keď nie úplne inak, tak aspoň trošku inak, pretože atómy sú od seba vzdialené ďalej, ako ťažšie budú komunikovať medzi sebou a riešiť, čo s tou prichádzajúcou elektromagnetickou vlnou robiť. Najklasickejším prípadom anizotropného materiálu, ktorý sa pozná prakticky stáročia, je samozrejme islandský vápenec, ktorý má chemickú štruktúru vápnik CaCO3 a keď ho nakreslíme aká je štruktúra elementárnej bunky, tak nakreslíme v rovine rovnostranný trojuholník. On je rovnostranný, ja som ho tak nakreslil, v jeho vrcholoch sedia kyslíky, v prostriedku je niekde uhlík a nad nimi sídli vápenec. Dostanete takúto štruktúru, ktorá evidentne
má v jednom smere medzi na podĺž spojnice uhlíka a vápenca iné vlastnosti ako v rovine tvorenej uhlíkmi a kyslíkmi. A tak môžete očakávať, že keď vlna pôjde napríklad v tomto smere, tak to bude mať nejaký vektor K, tak vlna, ktorá je polarizovaná smerom nahor s elektrickým polom, bude cítiť iné prostredie ako vlna, ktorá je polarizovaná v rovine CO3. Inými slovami, musíte očakávať, že relatívna permitivita v rovine vyzerá inak ako permitivita v smere kolmom na túto rovinu. A to je naozaj aj tak. Islandský vápenec je notoricky najznámejším materiálom, ktorý vykazuje anizotropiu, a pretože je aj priehľadný, tak sa na ňom dá dosť ľahko demonštrovať dvojlom, ako uvidíme neskôr. Zostáva nám teda len jedna jediná možnosť. Ak chceme porozumieť, ako sa elektromagnetické vlny šíria v anizotropných materiáloch, musíme náš vzťah medzi indukciou a intenzitou elektrického pola zovšeobecniť a napíšeme, že D ako vektor je epsilon 0. Potom to bude matica 3×3 a potom bude vektor E. A to bude, povedzme, epsilon XX, epsilon YY, epsilon ZZ. A to, čo je nepríjemné, je, že nám tu vzniknú aj, môžu vzniknúť aj nediagonálne členy. Tie nás až tak moc trápiť nebudú, ale musíme sa im zatiaľ chvíľku venovať. Prvý dôsledok, ktorý takéto zovšebecne samozrejme má, že D už nikdy nebude rovnobežné s E. Môže sa vám stať situácia, že E pozerá napríklad sem a D bude pozerať takto. O absolútne hodnoty mi nejde, ide mi teraz o smer. Inými slovami, musíme si zvyknúť na situáciu, kedy intenzita elektrického pola a indukcia elektrického poľa pozerajú každý vektor svojím smerom. Nie je to za to až tak hrozne prekvapujúce. Predstavte si materiál, v ktorom by elektróny sa mohli preferenčne pohybovať napríklad len v tomto smere. Nejaké molekuly, ktoré sú tak naťahané, že preferujú pohyb elektronov v tomto smere, ale už nie veľmi v tomto. No a teraz, čo sa stane, keď vám na takýto materiál dopadne elektromagnetická vlna úplne všeobecnej orientácie? No tak je jasné, že keď dopadne, tak elektrony sa budú chcieť pohybovať hlavne pozdĺž svoje molekuly, nie v smere elektrického pola. Čiže indukcia bude smerovať niekam inam ako intenzita elektrického poľa. Myslím, že takáto formulácia vás veľmi nenaľaká. Ak brali ste v mechanike aj také veci ako rotácie šakovakých telies a tam ste videli, že veličina, ktorú potrebujete poznať, je moment zotrvačnosti. Na moment zotrvačnosti bol samozrejme tiež závislý od štruktúry telesa, ktoré rotovalo, a od štruktúry telesa, ktoré rotovalo. Keď si predstavíte napríklad dlhý valec, a keď ho nebudete rotovať pozdĺž osy valca, takto, čiže omega, uhlová rýchlosť pozerá smerom hore, tak dostanete samozrejme, bude mať taký valec úplne inú energiu, ako keby ste chceli, aby rotoval pozdĺž takejto, okolo takejto osy. No a keby ste chceli, aby rotoval okolo takejto osy, čo ste si vybrali naozaj veľmi špatne,
tak vidíte, že on sice bude takto nejako rotovať, ale bude mať tendenciu a rotovať aj v tomto smere, takto, pretože odstredivá sila jednotlivých bodov ho bude nútiť sa vyrovnať do smeru takého, aby os valca bola kolmá na os otáčania. Vedeli ste preto, že moment zotrvačnosti I mal nejaké zložky IXX, IXY, IXZ a tak ďalej. Nebudem všetky ostatné vypisovať. A že v niektorých konkrétnych jednoduchých prípadoch, keď ste rotovali okolo vybraných osí, alebo keď ste si zvolili správne súrodencovú sústavu, dali sa tieto off-diagonálne prvky vymazať a vynulovať, ale vo všeobecnosti veľmi nie. Takže v podstate sa ocitáme na pevnej pôde. To, že sa nejaká veličina z obyčajného skaláru zmení na tenzor, je nám všetkým veľmi dobre známe. Neľaká nás to a skôr nás to vnútorne obohatí. V istom mysle by nás to trošku lákať malo, pretože matematický opis šírenia elektromagnetickej vlny v takomto prostredí je značne komplikovaný a my si ho v budúcnosti iba trošku zjednodušíme. Poviem ale zatiaľ len základnú vlastnosť tenzora permittivity, vlastnosť, a to je symetria. Ako sa k nej dopracujeme? My vieme, že hustota vnútornej energie, kedysi dávno sme si ju odvodili v takomto tvare. D krát E. Skalárny súčin jedného krát druhého, ale druhého vektora. No a teraz, keby som to rozpísal po zložkách, tak je to jedna polovica. Suma I je... Najprv by som napísal, povedzme, iba cez J, D je krát E, J ide X, Y, Z, alebo 1, 2, 3. No a teda sa pozriem na tenzorový vzťah a okamžite vidím, že to je jedna polovica sumy cez dva indexy I je, epsilon I je, epsilon je I, povedzme, DI, tá EI, E je. Tu prvú hodnotu som len odpísal, tá druhá je, pochádza z takéhoto maticového zápisu. Každopádne teda vidím, že U môže súvisieť s rozličnými zložkami intenzity elektrického poľa E. V súčine môžu byť aj také, ktoré sú dokonca na seba kolmé a vzťah medzi nimi sprostredkuje takýto tenzor E je, alebo E je I. No a z dôvodov symetrie už človek začína tušiť, že ten tenzor je taký, že E je rovné E je I. Inými slovami, tieto nediagonálne prvky sú navzájom rovnaké. Nebudeme to dokazovať, nájdete to v skriptách aj vo všetkých špecializovaných knižkách. Ide o základnú vlastnosť všetkých takýchto parametrov, ktoré nám sprostredkúvajú vzťah medzi dvoma fyzikálnymi veličinami, takýto lineárny vzťah. Pochádza ten vzťah z teórie lineárnej odozvy. A prakticky vo všetkých prípadoch, kedykoľvek by ste sa stretli, a ja neviem, prúdová hustota je sigma krát intenzita elektrického pola. Sigma tiež môže byť tenzorom a vzťah medzi nimi môže byť tiež podstatne komplikovanejší, ale sigma, keď je tenzor, tak jej nediagonálne členy musia byť navzájom rovnaké. To je prvá informácia.
my sa nediagonálnymi členmi veľmi zaoberať nebudeme. Len som chcel, aby ste túto ich dobrú vlastnosť vedeli. Dobre, skúsme si teraz napísať Maxwellove rovnice. Lebo keď nás všetko v živote sklame, Maxwellove rovnice nás nesklamú. Takže skúsime si spomenúť, ako vyzerajú. Pre rovinu elektromagnetickú vlnu s frekvenciou omega vieme, že vektorový súčin k krát E, to je rotácia E, bol rovný mi nula omega mi R, vynechám, lebo to je rovné jednej, relatívna permeabilita je rovná jednej, mi nula omega krát H, alebo omega krát B. A potom máme druhú, ktorá hovorí, že K krát H. A teraz tu bolo epsilon 0, epsilon R omega, ak si spomínate, epsilon 0, epsilon R omega, tu omegu môžem napísať a tu dostanem epsilon R krát E. Alebo keby som chcel, napíšem ju ako omega, to je mínus, mínus omega krát D. Takto vyzerajú dve Maxwellove rovnice. Ja sa poviem, či som nepoplietol znamienko, ale myslím, že nie. Dobre. Čo z toho teda vidím? Vidím, že vektor H intenzity magnetického pola je vždy paralelný vektoru B. Keby som si ich nakreslil, H aj B pozerajú vždy tým istým smerom. Ak potom niekde nakreslím vektor E, ten viem, že musí byť kolmina H, tak ho niekde nakreslím. No a vidím, že aj vektor K musí byť kolmi na H, ale ten ešte chvíľku počká. Zatiaľ si spomeniem na to, že pre Poittingov vektor je vždy E krát H, čiže ten nevie nič o anizotropii v úvodzovkách. To znamená, že Poittingov vektor mi pozerá v tejto istej rovine, kde je E, leží a je kolmi na oboje H aj B. Vektor D, ale sme sa dohodli, že už nemusí byť úplne kolmi na E, pardon, nemusí byť paralelný s E, ale určite je kolmi na H, čiže leží tiež v tejto rovine. A čo je dôležité, je, že vektor D je kolmi aj na K. Ak teda zviera E a D nejaký uhol, povedzme alfa, tak ten istý uhol musí zvierať aj S a K. Ja ten obrázok nakreslím ešte raz, pohľad z hora. Pozerá na mňa H a B, tie teda nie sú zaujímavé. Tu niekde bude E v rovine tabule, všetky vektory ďalšie budú v rovine tabule. Tu bude povedzme D, kolmena E bude S, Poittingov vektor, a kolmena D bude K. Prvú informáciu teda mám, vlnový vektor má smer, ktorý nie je totožný so smerom Poittingovho vektora. Fáza sa mi mení jedným smerom, energia uteká niekade inokade. Nakreslíme si možno nejaký obrázok. Napríklad by sme si predstavili vlnu, rovinu, ktorá sa pohybuje v takomto smere.
v smere S, ale jej vlnoplochy by vyzerali takto. To znamená, že vlnový vektor ide tadialto. Plochy rovnakej fázy nie sú kolmé na smer šírenia energie. A ja teda mám fázovú rýchlosť, ktorá ide, pozerá v tomto smere a pointingov vektor, ktorý pozerá v smere druhom. To energia tečie jedným smerom, fázová rýchlosť pozerá iným smerom. Ja som vám už hovoril, keď sme sa bavili dávno kedysi o fázovej a o grupovej rýchlosti, že fázová rýchlosť nie je až tak hrozne dôležitý parameter. Ona mi hovorí, ako rýchle sa tá fáza posúva od jednej vlnoplochy k druhej, ale tá rýchlosť môže byť úplne hociaká, dokonca môže byť väčšia ako rýchlosť svetla, a dokonca môže byť aj záporná, že sa tá vlna bude, že sa tá fáza by sa mohla teoreticky pohybovať aj naopak. Ale to, čo je pre nás dôležité, je smer pointingového vektora. Tento obrázok. Musíme si uvedomiť, že v anizotropných materiáloch sa nám situácia trošku skomplikovala a jednotlivé vektory si pozerajú tam, kam chcú. No nie úplne tam, kam chcú, predpisuje im to kto? Predpisuje im to tenzor relatívnej permitivity. Teraz by sme mali prekročiť k dôležitej úlohe predstaviť si všeobecné anizotropné médium a opísať, ako sa elektromagnetické vlny v takomto médiu budú šíriť. My si ale úlohu zjednodušíme a zoberieme si iba jeden konkrétny príklad, jednak preto, že takýto príklad je najčastejšie sa vyskytujúcom tým problémom v optike a jednak preto, že je jednoduchší. Takže budeme predpokladať, že máme iba jednoosový kryštál. Vysvetlím za chvíľu, čo to je. Jednoosový kryštál. To znamená, že máme dve rovnaké, v dvoch smeroch bude permitivita rovnaká a v tretej môže byť rôzna. A ja si poviem napríklad, že epsilon x je rovný epsilon y je rovný epsilon 1 a epsilon z bude rôzna a budem ju volať epsilon 3. Čo sú tieto osy? Keď máte takýto tenzor plný diagonálnych a nediagonálnych elementov, vždy viete natočiť súradnicovú sústavu tak, aby ste ho vedeli diagonalizovať. No a vtedy vám tenzor permitivity skončí ako diagonálna matica s hodnotami epsilon x, epsilon y, epsilon z, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Podotýkam, že tieto epsilon x nie sú tie isté ako tieto epsilon xx. V podstate epsilon x, epsilon y a epsilon z sú to, čo ste v algebre volali vlastné hodnoty. To sú veličiny, ktoré nezávisia od súradnicovej sústavy, zatiaľ všetky tieto prvky závisia od toho, kade si zvolíte x, y, z a tak. Dobre, vrátime sa teda k takémuto jednoduchému prípadu, kedy náš tenzor relatívnej permitivity obsahuje iba dve čísla, teda okrem nuly, a bude to epsilon 1, epsilon 1, epsilon 3. 0, 0, 0, 0, 0, ako vo futbale. No a druhý predpoklad, ktorý urobíme, je taký, že budeme predpokladať, že sa nám vlna šíri iba v smere
y, z. Čiže má vektor, vlnový vektor má zložky 0, k, y, k, z. Dobre. Prečo sme si zvolili takéto zjednodušenie? Predstavme si, že máme že by sa nám vlna šírila v smere osy x, čiže keby sme mali vektor k rovný kx 0, 0, tak to by pekne vyzeral. Vyzeral kx v smere osy x, to by bolo y a to by bolo z. A teraz vieme, že ak by sme zobrali jednu polarizáciu, pri ktorej by elektrické pole smerovalo v smere osy y, no tak takáto vlna by videla permitivitu iba epsilon 1 a videla by index zlomu n1 je od moci nás epsilon 1 a tvárila by sa úplne rovnako ako v izotropnom materiáli. Ja vlastne o ničom neviem. Vlna, ktorá by sa bola polarizovaná v smere osy z, takto, keby mala E, 0, 0, E, Z, by mala, by videla index zlomu N3 rovný epsilon 3 a zase by ste vlastne videli len obyčajnú rovinnú vlnu pohybujúcu sa v nejakom materiáli. Budeme takéto vlny ešte sledovať trošku neskôr. Prečo? Prečo sú pre nás zaujímavé? Predstavte si, že vám do takéhoto materiálu v smere osy kx dopadne elektromagnetická vlna. Hle, jeden sme akom úplne, a teda by bola úplne všeobecne polarizovaná, takže by mala E samozrejme s nulovou zložkou x a mala by EYEZ. Vy si ju viete rozložiť na dve vlny. Jedna spolarizovaná v smere osy y, druhá spolarizovaná v smere osy z. Idú cez takýto materiál a čo prvé zažijú je, že ich fázové rýchlosti sú rôzne. Prečo? Lebo majú iný index zlomu. Čiže vlna, ktorú ste si mohli predstaviť ako takúto, tak nejak takto polarizovaná, ktorá paralelne na začiatku kmitá a intenzita elektrického pola chodí takto, sa po nejakom čase rozfázuje a už chodí takto. Viete si to predstaviť, pretože jedna má fázovú rýchlosť danú omega lomeno má rýchlosť n1, má rýchlosť c lomeno n1, druhá má rýchlosť c lomeno n3. A keďže sa líšia, tak skôr či neskôr sa oni rozfázujú. A vlna, ktorá na začiatku vyzerala ako slušná lineárne polarizovaná vlna, sa vám stane elipticky polarizovanou. Čiže z lineárnej polarizácie dostanete vlnu elipticky polarizovanú. Vrátime sa k tomuto úkazu trošku neskôr, keď budeme hovoriť o polarizátoroch. Polarizovaná. Ale v podstate nič iné sa o tu nedozviete v takomto jednoduchom prípade. Tento prípad, ktorý som avizoval, je oveľa zaujímavejší a tak sa mu budeme venovať podrobnejšie. Skúsime si teda napísať Maxwellove rovnice. Už som si ich zotrel, tak ich musím napísať ešte raz.
Ešte raz, videl som, že K krát H je pre mňa mínus omega krát epsilon 0. A teraz to bude epsilon 1, epsilon 1 a epsilon 3 krát EX, EY, EZ. Pripomeniem, že K má iba tieto dve zložky. No a druhá rovnica je K krát E. No a tá je jasná, to je omega mi 0 krát H. Dobre. A zase si pozrieme dva prípady. Prvý prípad bude ten jednoduchší. Predstavíme si, ak je toto rovina YZ a X pozerá k vám a takto vlna ide. Predstavíme si vlnu, ktorá je polarizovaná v smere osy X. To znamená, že elektrické pole napíšem len ako EX 0, 0. A konečne idem niečo počítať. Z prvej rovnice dostanem samozrejme, že na pravej strane mám len mínus omega epsilon 0 epsilon 1 EX, pretože tieto dva členy sú rovnaké a tu dostanem len, na ľavej strane dostanem K krát H X-ovú zložku. Dostaneme v podstate jednoduchý systém, v ktorom sa elektrické pole, kolme na rovinu YZ, cíti len jednu jedinú zložku permittivity, epsilon 1, cíti teda index zlomu N1 rovná sa epsilon 1 a šíri sa svetom, ako keby sa šírilo v izotropnom prostredí. Takýto lúč budeme volať riadny lúč. V podstate môžeme z Maxwellove rovnice riešiť a dostať z nich napríklad disperzný vzťah KY na druhu plus KZ na druhu je omega na druhu lomeno C na druhu epsilon 1. Čiže keby som si zobral rovinu KY KZ, dostanem ako plochu konštantnej frekvencie kružnicu. Spomeňte si, toto všetko sme už kedysi robili. Nič nového nevidíme, pretože dve zložky poľa sú nulové. D je tým pádom paralelné s E. D má tiež iba zložku DX 0, 0. A Maxwellove rovnice môžeme riešiť úplne tak, ako sme ich riešili v izotropnom prostredí. Dva výpočty môžeme urobiť. Prvý z nich je fázová rýchlosť. Fázová rýchlosť je omega lomeno k krát jednotkový vektor v smere k. No a keby sme chceli spraviť grupovú rýchlosť, to je gradient v k priestore s omega k. Pripomeniem, že to je derivácia podľa dkx z omegy, derivácia podľa dky z omegy a derivácia podľa dkz z omegy. Pričom omega je daná takýmto vzťahom, čiže omega
je C lomeno odmocina z epsilon 1 odmocina z KY na druhu plus KZ na druhu. A hneď viete, že grupová rýchlosť bude teda rovná čomu? Nezávisí mi od KX, takže zložka KX bude rovná nule. Keď ju zderujem podľa, a potom budem mať C lomeno odmocnina z epsilon 1 krát KY na druhu plus KZ na druhu pod odmocninou a tu hore budem mať KY. No a podobne pre KZ. No a keď sa na ten vzťah pozrieme, tak vidíme, že grupová rýchlosť je C lomeno odmocnina z epsilon 1 krát K lomeno absolútna hodnota K. A to je to isté, čo by sme dostali pre fázovú rýchlosť, keď dosadíme za omega lomeno K, C lomeno odmocnina z jednej K, 1 lomeno K. Pre riadny lúč, čiže lúč, v ktorom E je kolme na rovinu YZ a v tej rovine je anizotropia, pre riadny lúč to dostávame presne to isté, čo sme dostávali v izotropnom prostredí. Fázová rýchlosť je rovná grupovej rýchlosti, platí to dokonca aj vektorovo. Pointingov vektor pozerá tam, kam pozerá vektor K. Dobre, čiže táto polarizácia nám k ničomu novému nevedie. Ideme sa preto potrápiť s tou druhou a pozrieme sa, čo sa stane s elektromagnetickou vlnou, ktorá sa šíri v takomto prostredí a má vektor E ležiaci v rovine YZ. Rovno poviem, že sa bude jednať o mimoriadny lúč. Zopakujem, intenzita elektrického poľa je v tvare 0 EYEZ. Vlnový vektor K má tiež zložky 0 KYKZ. Tak. No a keďže E mi leží v rovine šírenia, tak H musí byť na túto rovinu kolme a preto H má len zložku HX, HY, HZ. No a teraz sa dosadíme takéto veličiny do Maxwellových rovnic a dostaneme grupovú rýchlosť. Dostaneme prvú vec, ktorú musíme urobiť, je disperzný vzťah. Čiže vzťah omega ako funkcia K. Takže napíšeme prvú Maxwellovú rovnicu a to bude táto, z ktorej vidíme, že H má iba zložku HX. Takže ju rovno napíšeme, 1 lomeno omega mi 0. A teraz máme K krát E a to bude KYEZ minus KZEY. Aké jednoduché. No a potom zoberieme druhú Maxwellovú rovnicu. A to je táto. A vyjadríme si z nej najprv EY. EY je sprostredkované cez permitivitu epsilon 1. Zoberiem K krát H Y-ovú zložku a dostanem, že EY je minus KZ HX
lomeno omega epsilon 0 epsilon 1. Toto EY. No a EZ bude plus KY HX a teraz tu bude omega epsilon 0 epsilon 3. Aha, tu je rozdiel. Prečo? Pretože mám permitivity v smere Y a Z rôzne. Nič sa nedá robiť. Budem pokračovať tu. No a teraz dosadím EY sem a EZ sem. A vy ma kontrolujte, čo dostanem. Dostanem, že HX je 1 lomeno omega krát mi 0. Teraz tu bude veľká zátvorka. KY krát KY je KY na druhu. Y na druhu a tam dole dostanem zmenovateľa omega epsilon 0 epsilon 3. Epsilon 3 plus 1 minus sa zožere s druhým minusom, 1 KZ, druhé KZ, KZ na druhu, lomeno omega, epsilon 0, epsilon 1 a znova krát HX, toto. Takýto vzťah musí platiť pre ľubovoľné HX, ak predpokladám, že HX je rôzne od nuly, tak ho vykrátim von, vynásobím to dvoma omegami, využijem, že omega 0, že epsilon 0 mi 0 je 1 lomeno c na druhu a dostanem pekný vzťah omega na druhu lomeno c na druhu je ky na druhu lomeno epsilon 3 plus KX, KZ na druhu lomeno epsilon 1. V rovine KX, KY, KZ, v ktorej sa mi elektromagnetická vlna šíri, je plochou konštantnej frekvencie elipsa. Elipsa. Keď je KZ rovné nule, dostanem hodnotu túto, keď je KY rovné nule, dostanem túto a sú samozrejme rôzne, pretože menovatele sú rôzne. Porovnáme to s riadnym lúčom, kde v rovine KY KZ plochou konštantnej frekvencie bola kružnica. To je prvá informácia, ktorá nás zatiaľ ešte veľmi nemusí trápiť. Problém začne, keď si z takéhoto disperzného vzťahu spočítame grupovú rýchlosť v G. Pripomínam, že to je zasa gradient v K priestore s omega K, kde omega je teraz C krát druhá odmocnina z výrazu KY na druhu lomeno epsilon 3 plus KZ na druhu lomeno epsilon 1, čiže trošku komplikovanejšia ako takáto jednoduchá formulka pre riadny lúč. No a teraz počítajte, ja už nebudem riskovať žiadne chyby a dostanem výsledok, ktorý hovorí, že to bude C na druhu lomeno omega. A teraz to bude vektor. Samozrejme, x-ová súradnica je nulová, lebo sa pohybujeme len v rovine yz.
A to bude mať KY lomeno Epsilon 3 a to bude mať KZ lomeno Epsilon 1. Netreba pripomínať, že sa to úplne diametrálne líši od fázovej rýchlosti, ktorážto fázová rýchlosť je stále tá istá. Omega lomeno C. Omega lomeno C si spočítate, omega lomeno K. Krát K lomeno K. Fázová rýchlosť nám pozerá v smere vektora K, ale grupová rýchlosť musí byť kolmá na ekvifrekvenčnú plochu a pozerá nám úplne iným smerom. Odkiaľ vieme, že grupová rýchlosť je kolmá na ekvifrekvenčnú plochu? To ste už dávno mali. Keď ste brali elektrostatiku, tak ste si spomínali, tak ste rozprávali o tom, že máte plochy konštantného potenciálu a gradient potenciálu je intenzita a intenzita kuká vždy v smere kolmom na plochu konštantného potenciálu, pretože je oddaná gradientom. OK. Vidíme teda, že grupová a fázová rýchlosť sa líšia. Potrebujeme ešte tretiu veličinu a to je pointingov vektor. Pointingov vektor sa počíta ľahko, to je E krát H. E mám. H mám. Mám Maxwellové rovnice, z ktorých si viem pointingov vektor napísať teraz v takomto tvare. Vyjadrím ho pomocou hx na druhu, lebo h je to, čo je kolmé na tabulu. Tu bude mať dole epsilon 0 omega. A tu teraz bude mať vektor 0, ky lomeno epsilon 3 a kz lomeno epsilon 1. Vynechám tie cvičenia, lebo sú naozaj veľmi jednoduché a bola by hanba, keby som sa v nich pomýlil. To, čo chcem povedať, je takáto vec. Keď porovnáte grupovú rýchlosť s pointingovým vektorom, vidíte, že OK, niečím sa líšia samozrejme, lebo majú aj inú fyzikálnu jednotku, ale vektor, ktorý určuje, kam pozerajú, je ten istý. Grupová rýchlosť je paralelná s pointingovým vektorom. Toto je to, čo som vám sľuboval kedysi na začiatku, keď sme sa bavili o fázovej a grupovej rýchlosti prvýkrát. Som vám sľuboval, že dojdeme k situáciám, kedy fázová rýchlosť má iný smer ako grupová, ale grupová rýchlosť vám hovorí, kadiaľ tečie energia. OK, kadiaľ sa teda šíri takýto mimoriadny lúč v anizotropnom materiáli? No šíri sa týmto smerom. Kadiaľ sa, ako sú orientované jeho vlnoplochy, čiže roviny konštantnej fázy? No to sú tie takéto roviny. Sú kolmé na smer vlnového vektora K, ale nie sú kolmé na smer šírenia elektromagnetickej vlny. Dobre. Dozvedeli sme sa teda takouto analýzou, že v anizotropnom materiáli už v obyčajnej YZ rovine. Zmazal som si tú permitivitu, tak si ju napíšem ešte raz. Y1, Y1, Y3. Čiže vlna, ktorá sa šíri v YZ rovine, sa môže šíriť, sa šíri dvoma, má dva povolené smery. KY, KZ. Pokiaľ je polarizovaná tak, že E pozerá smerom k vám, tak sa jedná o riadny lúč,
ktorého plochou, ekvifrekvenčnou plochou je kružnica. Omega je C lomeno epsilon 1 K Y na druhu plus KZ na druhu. A energia a sa šíri v smere vektora K. Toto je vektor K pre danú frekvenciu. Keby ste zmenili frekvenciu, povedzme na polovičnú, bude vektor K takýto maličký, ale vlna sa vám bude šíriť tým istým smerom. Na rozdiel od toho, mimoriadny lúč je oveľa fajnovejší. V tej istej rovine KY, KZ existujú plochy ekvifrekvenčnej, plochy konštantnej frekvencie omega, v ktorých existuje vlnový vektor K. Omega je teraz daná zákonom elipsy, čiže toto je omega. No a vidíme, že energia sa mi šíri v smere kolmice k povrchu elipsy. Rovnakým smerom ide grupová rýchlosť a plochy konštantnej fázy sú kolme na K. Máme teda dva smery, ktoré sú pre nás dôležité. Jeden je daný vlnovým vektorom K, ale druhý ešte dôležitejší je daný pointingovým vektorom S. Prišiel čas porozprávať o dvojlome. Toto vlastne môžem zmazať, to máme už aj tu napísané. Nakreslíme si, ako by vyzeral dvojlom medzi povedzme vzduchom a anizotropným materiálom. Nakreslím osy, aby sme boli úplne konzistentní. Tu máme os Z-ovú, tu máme os Y-ovú. K nám pozerá os X-ová. A teraz čo sa stane, keď nám dopadne na takýto... A ešte predpokladajme jeden predpoklad, že predpokladáme, že rozhranie medzi oboma materiálmi je paralelné so smerom hlavnej osy elipsy. To je dôležitý predpoklad, ako uvidíme neskôr. Dobre, teraz ideme sledovať, čo urobí elektromagnetická vlna dopadajúca zo vzduchu, keď dojde na takéto rozhranie. Elektromagnetická vlna môže mať dve polarizácie. Vo všeobecnosti môže byť polarizovaná ako chce, ale my si ju rozložíme na vlnu polarizovanú z EX, z E pozerajúcim smerom k vám, čiže EX, EX 0, 0. A potom budeme sledovať druhú vlnu, ktorá bude mať E v rovine YZ. Poďme najprv poriadku tu EX. Vlna ide, elektrické pole je kmitá, príde sem. Tu uvidím nejaké prostredie, ale keďže vlna má E orientované v smere X-ovom a v smere X-ovom je permitivita fixovaná ako epsilon 1, tak si povie OK, narazila som na prostredie s indexom lomu N1 rovným od mocina z epsilon 1. Mala som nejakú zložku vlnového vektora KY.
Tu si zachovám a hodnotu KZ dostanem z disperzného vzťahu. Disperzný vzťah je pre takúto poriadnu vlnu, pre riadny lúč kružnica, ako sme videli. Takže nakreslím KY. Získam KZ a okamžite vidím, že vlna sa pohybuje s takýmto vlnovým vektorom K a energiu unáša tým istým spôsobom, tým istým smerom. Okamžite zistím, pod akým uhlom sa mi pohybuje, teta 2, pretože sinus teta 2, no teraz je to trošku nepríjemné, krát odmocnina z epsilon 1 je sinus teta 1. Tu som vo vzduchu, takže relatívna permitivita je rovná 1. Skrátka, to, čo musím poslúchať, je Snellov zákon. Nič sa nemení, takáto riadna vlna príde do anizotropného prostredia, ale keďže je, má šťastie, že je polarizovaná v smere x-ovom, tak vôbec nezbadá, že sa pohybuje v anizotropnom prostredí. Celá spokojná pokračuje, ako keby to prostredie bolo izotropné. Na vedľajšom obrázku si nakreslíme, čo prežije tá druhá mimoriadne. Tá vlna polarizovaná v YZ. Vlna polarizovaná v YZ vidí také isté rozhranie, KY, KZ. Príde pod tým istým uhlom teta 1. Tu má také isté KY, také isté KZ, lebo pohybuje sa vo vzduchu, tam je úplne jedno, ako máte polarizáciu. A dovnútra vám pozerá H. Teraz príde na takéto rozhranie, a takto je orientované E. Teraz takáto vlna výťazne príde na takéto rozhranie a povie si OK, musím si zachovať KY. Tak ho teda zachovám. Akú hodnotu má KZ, to sa dozviem z disperzného vzťahu, ktorým je elipsa. Omega na druhu lomeno C na druhu je KY na druhu lomeno epsilon 3 plus KZ na druhu lomeno epsilon 1. Táto vlna, keďže elektrické pole kmitá v rovine, vidí, že v smere Z má iný index lomu ako v smere Y. Opäť si ale vie nájsť jednoduchou konštrukciou uhol KZ a nájsť si nový vlnový vektor K. Všimneme si, že on bude orientovaný inak ako predtým, pretože predtým som od vrchola KY išiel hľadať kružnicu, teraz od vrchola KY idem hľadať elipsu takúto. No a čiže toto bude nejaký teta 2 s čiarkou. Na čo je ešte horšie, smer, ktorým sa energia šíri, získam, keď nájdem kolmicu k disperznému vzťahu práve v tomto bode. Výsledok teda je, keď pustíte biele svetlo na takéto rozhranie s anizotropným materiálom, že sa vám bude pod jedným uhlom šíriť, ja ho dám niekde mimo, aby sa nám neplietol, riadny lúč s normálne riadny lúč s E pozerajúcim smerom k vám, a ktorý je riadny aj v tom zmysle, že všetky vlnoplochy sú kolme na smer šírenia, všetky vektory sú paralelné k S s grupovou rýchlosťou, fázovou rýchlosťou, všetko ide jedným smerom. A potom sa vám bude v smere pointingového vektora šíriť mimoriadny lúč z E, k
ktorý môže mať vlnoplochy nejaké iné. Inými slovami, dopadne vám ľubovoľne polarizované svetlo na rozhranie a jednotlivé polarizácie sa poberú každá iným smerom. Už len pre zaujímavosť doplníme situáciu, kedy hlavná os elipsy nie je rovnobežná s rozhraním. Máme teda rozhranie a elipsa má svoju hlavnú os, povedzme takúto, a vedľajšiu os takúto. Toto je prípad islandského vápenca. Čo sa stane vtedy? No, opäť predpokladajme, že sa nám elektromagnetické... A teraz predpokladajme, že svetlo prichádza a dopadá kolmo na takéto rozhranie. Čo sa stane? Riadny lúč pokračuje ďalej, ako keby sa nič nestalo, pretože vieme zo stáleho zákona, že keď dopadáme na rozhranie kolmo, no tak pokračujeme za ním tiež kolmo. Čiže riadny lúč ide tadialto. A čo spraví mimoriadny lúč? No, mimoriadny lúč má tiež KY, má paralelnú zložku s rozhraním vektora K rovnú nule, čiže má tiež a je tiež vektor K orientovaný rovnobežne s riadnym lúčom, ale bacha, smer energie musí byť kolmy na elipsu a preto má mimoriadny lúč odchádza tadialto. Takto. Čiže aj v prípade, že dopadáte na takýto materiál kolmo, tak sa vám v ňom dva lúče rozídu. Jeden pokračuje kolmo a druhý pokračuje nejakým tým svojim smerom. Teraz si predstavte, že máte nepriehľadný materiál, napríklad papier. Na ten dáte takýto anizotropný materiál a naň pustíte svetlo kolmo. Riadny lúč ide, príde, odrazí sa, vráti sa naspäť. Mimoriadny lúč sa odlomí, na tomto rozhraní sa odrazí, a tu samozrejme z dôvodu reciprocity pokračuje zasa náspäť. Čiže riadny lúč odchádza takto, po tej istej dráhe, po ktorej prišiel, a mimoriadny sa vám posunie. Prečo? Lebo tu je nejaký uhol teta, ktorý je rovný tomuto uhlu. Aký to má dôsledok? Keď sa teraz na to pozriete od spodu, vidíte papier, na ktorom je, povedzme, nejaký obrázok. A teraz vy naň položíte islandský vápenec s dvojlomom takto zhora. A chcete kúknuť sa, čo sa stane. No tak riadny lúč vám sprostredkuje informáciu o tom obrázku tak, ako bol. Ale mimoriadny lúč sa nejak posunie a tiež vám nakreslí srdiečko, ale posunuté. Takže vidíte v podstate taký trošku rozmazaný obraz s dvoma identickými motívmi posunutými o nejakú vzdialenosť. Tá vzdialenosť je samozrejme tým väčšia, čím je hrúbka anizotropného materiálu väčšia. Dobre, ukázali sme len niekoľko príkladov, ako môže anizotropný materiál obohatiť javy, s ktorými sa stretávame.
Teraz by sme mali prekročiť k všeobecnému prípadu, kedy bude permitivita vo všetkých troch smeroch, povedzme, rôzna, alebo si môžeme zobrať príklad, kedy sa nebudeme viazať na rovinu YZ, ale budeme hľadať úplne všeobecný smer, ktorým by sme sa mohli v priestore šíriť. To je úloha, ktorú vynecháme. Ukázalo by sa, že elektromagnetická vlna, ktorá prechádza anizotropným materiálom pod ľubovoľnom smere, sa samozrejme zasedie na riadny a mimoriadny lúč a ten mimoriadny lúč vidí index lomu v závislosti od toho, ktorým smerom sa budeme pohybovať. Záujemcov o presné matematické vyjadrenie odkazujem na knihu Malého, alebo keď to chcete úplne presne, exaktne mať formulované, tak v knihe Borna a Wolfa nájdete podrobný opis matematiky alebo podrobnú matematickú formuláciu prechodu svetla anizotropnými materiálmi. Nám to zatiaľ v takomto prípade pre naše potreby stačí takáto informácia, že na rozhraní anizotropného materiálu môže nastávať dvojlom, že existuje riadny lúč, existuje mimoriadny lúč, šíria sa rôznymi smermi a líšia sa predovšetkým polarizáciou. A to je pre nás dôležitá informácia. Keďže sa líšia polarizáciou, tak okamžite vidíme, že taký anizotropný materiál môžete použiť na výrobu lineárne polarizovaného svetla. Lebo keď vám svetlo príde, dopadne na rozhranie z vzduchu s anizotropným materiálom, ako sme práve videli, každá polarizácia sa pobere svojím smerom. Ukážeme si najjednoduchší polarizátor a potom budeme chvíľku rozmýšľať o tom, ako by sme polarizáciu vedeli využiť v nejakých experimentoch. Dobre, úplne najjednoduchší polarizátor, aký som ja našiel, je takýto. Predstavme si zase, že máme jednoosý anizotropný materiál taký, že má v troch osiach x, y, z permitivity y1, y2, y3. Zoberieme taký materiál a teraz ho prepílime a zložíme, aby sme dostali štruktúru tohto typu. Toto je jedna časť, toto je druhá časť, pričom som ich vtipne natočil tak, aby v tejto prvej boli osy orientované takto, čiže permitivita v smere kolmom a v smere hornom je rovnaká, permitivita v smere ľavo-pravom je rôzna a tu budú otočené inak. Y1, Y3, Y1. Tento prístroj sa bude volať polarizátor. No a teraz nechám elektromagnetickú vlnu kolmo dopadať na ľavú plochu tohto zázraku. A teraz čo sa stane? Ak je vlna polarizovaná tak, že elektrické pole pozerá v smer podľa v rovine, čiže takto, tak tá vlna ide, samozrejme pokračuje kolmo, lebo dopadla kolmo na nejaký materiál, ide, dojde na rozhranie a teraz vidí, ja som elektromagnetická vlna v smere X, tu mám permitivitu Y1, tu mám permitivitu Y1, ja vlastne nevidím, že tu nejaké rozhranie je a postupujem víťazne ďalej. Vlna, ktorá nevidí zmenu indexu lomu, nemá dôvod sa lámať, ani keď dopadá na rozhranie pod nejakým krivým uhlom.
A to jsme už mali, vzpomeňte si. Horší ale dopadne vlna, která by chcela kmitať v rovině smerom k vám, kolme na tabulu. Tá vlezie dovnútra, samozrejme, a pohybuje sa po tej istej dráhe, pretože dopadla kolmo a vidí také isté epsilon 1, ako tá druhá. Zatiaľ nič nevidia, obe si myslia, že sa pohybujú v izotropnom prostredí, lebo zložka permitivity v smere šírenia mi môže byť ukradnutá. Teraz ale taká vlna príde sem a vidí rozhranie medzi epsilon 1 a epsilon 3. Lebo som zmenil osy. Vlna dopadá pod nejakým uhlom teta 1, čo jej teda zostáva, láme sa a pokračuje pod nejakým iným uhlom a odchádza. Takýmto spôsobom som ja z pôvodne nepolarizovanej vlny, ktorá mohla mať kade kde orientované elektrické pole, úplne ľubovoľne, tak to jak ide, som tú časť, ktorá je polarizovaná v jednom smere, oddelil od tej, ktorá je polarizovaná v druhom. No a tu keď urobím nejakú, tu ju môžem niekde zachytiť alebo poslať niekam, skrátka už ich viem geometricky, fyzicky od seba oddeliť. Keď už viem, že existujú anizotropné materiály prírodné, tak sa môžem spýtať, či si môžem nejaký anizotropný materiál aj sám vyrobiť. Jedným zo spôsobov, ako sa dosiahne anizotropia v pôvodne izotropnom materiáli, izotropný a dostanem z neho anizotropný, je tzv. Kerov jav. Kerov jav využíva ďalšiu vlastnosť relatívnej permitivity, o ktorej sme sa možno tiež trošku zmienili. Nepamätám sa, ale keď nie, tak sa zmením teraz. Hovorili sme o tom, že D je rovné epsilon 0 epsilon R krát E a že toto je veličina, ktorá už teraz vieme, že môže závisieť od frekvencie, môže závisieť od smeru, ale doteraz sme sa nezmieňovali o tom, že ona vlastne nemusí byť úplne nezávislá od intenzity poľa. Že epsilon R samotné môže mať nejakú zložku epsilon 0, a potom môže byť nejaké alfa, povedzme, krát E plus beta krát E na druhu plus a tak ďalej. Že v podstate len keď je to pole dostatočne slabé, tak dostávate permitivitu nezávislú od poľa, ale v dostatočne silných poliach sa vám môže stať, a aj sa stáva, že permitivita začne byť závislá od poľa, ktoré ste na materiál vložili. No a Kerov jav je o tom, že permitivita vníma druhú mocninu intenzity elektrického poľa. Predstavte si teda materiál, ktorý je pôvodne úplne izotropný. Ja sa poviem, či som ho si sem napísal, ale asi nie. Máte permitivitu vo všetkých smeroch rovnakú a teraz ho vložíte do kondenzátora a dáte na kondenzátor napätie. Tým pádom sa celý materiál dostane do pomerne silného elektrického poľa a permitivita v smere poľa začne byť trošku iná ako permitivita v tých ostatných dvoch smeroch. Z materiálu vonkajším elektrickým poľom, ani nie tak tou vlnou, ktorá ním prechádza, ale vonkajším poľom dokážete vytvoriť anizotropný materiál. Tá zmena permitivity je maličká, parameter beta je naozaj malý. To znamená, že keď vám teraz bude prechádzať elektromagnetická vlna cez takúto štruktúru a bude polarizovaná
raz v smere poľa, raz kolmo na smer pola, tak ani tak nevadí, že sa zmení amplitúda štipitinku. Vadí skôr to, že na dĺžke L, ktoré sa pohybuje, tieto dve vlny rôzne polarizované získajú rôznu fázu. Pretože fázová rýchlosť prečo? Pardon, pretože vlna, ak sa pohybuje, povedzme, v smere osy x, e na i k x je e na i omega lomeno c krát index lomu krát x. To znamená, že zmena fázy od jednej strany po druhu je pre elektromagnetickú vlnu je v podstate omega lomeno c index lomu krát L. No a keďže index lomu pre jednu polarizáciu a pre druhú polarizáciu je iný, tak dostaneme, že tie dve vlny sa líšia vo fáze, kým vyjdu von o veličinu omega lomeno c N1 minus N2 krát veľkosť vzorky, teda dráha, ktorú v tom materiáli prešli. Toto je pre nás dôležitá informácia. No a teraz využijeme Kerrov jav na to, aby sme si postavili Kerrovú bunku. Nebudeme mať veľa roboty. Predstavíme si teda tento náš materiál zázračný medzi platňami kondenzátora a prichádzajúcej elektromagnetickej vlne, elektromagnetická vlna, postavíme do cesty dva polarizátory. Jeden polarizátor, vysvetlím, čo mám na mysli, a druhý naň kolmy. Čo je to polarizátor, som sa ešte nezmienil, ale to asi viete. Polarizátor bude, povedzme, tenká platnička, ktorá mi bude prepúšťať iba vlnu polarizovanú presne v tom smere, aký má polarizátor nakreslený. Inými slovami, keby predo mnou bol polarizátor a ja by som bol takto polarizovaná vlna, tak po prechode polarizátorom mi prejde len takto polarizovaná vlna. Budeme sa o tom ešte chvíľku baviť trošku neskôr. Alebo keby som bol superpozíciou 50 tisícov rôznych polarizácií, tak za polarizátorom mi prejde len jedna jediná lineárne polarizovaná vlna. Presne taká, ako polarizátor naznačí. No a samozrejme, keď máte jeden polarizátor, ktorý vám púšťa vlnu takto polarizovanú a druhý polarizátor, ktorý vám púšťa vlnu takto polarizovanú a keď ich dáte za sebou, tak vám cez takúto sústavu polarizátorov neprejde nič. Keby som ja jasne žiaril a dáme pre seba dva skrižené polarizátory, tak vidíte nič. No a to je pointa. Vypnem najprv vonkajšie elektrické pole, to znamená, že tu mám izotropný materiál. Elektromagnetická vlna príde, spolarizuje sa v jednom smere a narazí na polarizátor, ktorý je otočený v kolmom smere a neprejde mi nič. Inými slovami, Kerrová bunka, toto je ono. Má takúto jednoduchú štruktúru. My v prípade, že je kondenzátor vypnutý, neprepustí nič. Keď ale kondenzátor zapnem a vytvorím teda vonkajšie pole E, tak do Kerrovej bunky, do tohto nášho materiálu, ktorý sa stal teraz anizotropným,
vletí lineárne polarizovaná vlna v smere orientovaná takto a vidí v jednom smere inú permitivitu ako v druhom. I stane sa na konci elipticky polarizovanou, pretože rozdiel medzi, keď to nakreslím, vletela nám takto polarizovaná vlna lineárne. Keby ten materiál bol izotropný, tak taká istá aj vyletí, ale v anizotropnom materiáli jedna zložka a druhá zložka kmitajú s vlastnou fázou a chytia takýto fázový rozdiel. A lineárne polarizovanej vlny sa stane vlna elipticky polarizovaná. No a elipticky polarizovaná vlna dorazí na druhý polarizátor a už ten už nemá dôvod ju celú vyvraždiť, pretože vždy existuje nejaká zložka vlny, ktorá je paralelná s jeho požadovanou orientáciou a preto nám takýto polarizátor elektromagnetickú vlnu prepustí. Vypínaním a zapnutím napätia na kondenzátora teda dostaneme, že nám cez Kerovú bunku svetlo alebo prejde, alebo neprejde. Toto je vraj dosť bohato využívaná záležitosť. Kerová bunka má tú obrovskú výhodu, že má strašne nízky relaxačný čas. Na prepnutie poľa alebo zmenu poľa reaguje za doby 10 na minus 9 sekundy, prakticky okamžite. Ukážem ešte jeden jav súvisiaci s polarizáciou, ten je trošku iný. A ten sa volá Cotonov jav. A ten súvisí s tým, že môžete mať materiály, napríklad tento, ktorý inakšie reaguje na prechádzajúcu pravotočivú a inakšie na prechádzajúcu ľavotočivú vlnu. Čiže keď mám vlnu, ktorá je, idem smerom k vám a E sa točí takto, alebo sa točí takto, teraz narýchlo neviem, jak ma vidíte, ktorá z nich je pravotočivá, ktorá ľavotočivá, to je v podstate jedno. Vidíte, že máte dve rôzne kruhové polarizácie a materiál, ktorý je zložený zo zložitých organických molekúl, vie reagovať na každú z týchto kruhových polarizácií inak. Inými slovami, pre každú kruhovú polarizáciu môžete napísať iný index zlomu. S takým sme sa ešte nestretli a budeme sa tomu venovať len veľmi krátko. Opticky aktívne materiály sú životne dôležité pre biológov, lekárov a podobne. Súvisia s chiralitou zložitých organických molekúl. Človek by povedal, že keď vyrobíte, ja neviem, nejakú strašne zložitú zlúčeninu, tak s pravdepodobnosťou 50% by mohla, ja neviem, že reagovať na jednu, ale s pravdepodobnosťou 50% na druhú polarizáciu, ale nie je to tak v svete alebo v živej prírode je nejakým spôsobom nalomená symetria. Väčšina organických molekúl je nejak tak ako citlivejšia na jednu polarizáciu ako na druhú. Nikto, alebo respektíve ja neviem prečo. No a takáto skutočnosť prejaví v Cotonovom jave? No predstavte si lineárne polarizovanú vlnu, ktorá dopadá na takýto čudný materiál. Ja viem, že lineárne polarizovaná vlna, to sme si kedysi kreslili, vzniká ako superpozícia dvoch kruhovo polarizovaných vln, ktoré kmitajú prakticky vo fáze. To znamená, že naraz pozerajú nahor, naraz pozerajú nadol,
naraz pozerajú doľava, doprava, takto. Keď ich takto naozaj zložíte, pozrite si prednášku 2, myslím, dostanete lineárne polarizovanú vlnu. To znamená, že toto si môžete predstaviť ako vlnu idúcu takto, plus vlnu idúcu, vlnu, v ktorej elektrické pole rotuje v opačnom smere. Čiže jedna jediná lineárne polarizovaná vlna sú v skutočnosti dve kruhovo polarizované vlny. Oni idú prechádzať cez takýto materiál. Každá orientácia kruhovej polarizácie má ale iný index zlomu a preto kým dojdú nakoniec, tak utrpia fázový rozdiel takýto. Presne ten istý, ako v prípade Kerovej bunky. A výsledok je, že vlna, ktorá vám na vstupe bola polarizovaná jedným smerom, je na výstupe polarizovaná druhým. Trošku dostanete lineárne polarizovanú vlnu pod iným uhlom. No a z veľkosti toho uhla viete identifikovať indexy lomu a vôbec sa pozrieť, ako ten materiál na jednotlivé kruhové polarizácie reaguje. Toto je tiež jeden z kľúčových nástrojov na štúdium všakovakých organických molekúl. Tých javov súvisiacich s polarizáciou a so zmenou alebo so zmenou správania sa vlny v závislosti od polarizácie je samozrejme podstatne viacej. Teraz trošku odbočíme a vrátime sa a porozprávame na chvíľku o tom, čo vlastne robí biele svetlo alebo slnečné svetlo v styku s polarizáciou. Svetlo a polarizácia. Keďže sme už rozprávali o tom, ako svetlo vzniká, tak nikoho neprekvapí, že keď svetlo prichádza kolmo ku mne a keby som rozoznal polarizáciu, tak by som videl jednotlivé vlny polarizované prakticky v ľubovoľnom smere. Ani jeden smer nie je nejako zvlášť preferenčný. To je úplne jasné, nemá byť prečo. Svetlo vzniká aktivitami atómov a tie sa čerta starajú jeden od druhého, takže vyžarujú jeden tak polarizované, druhý hen tak polarizované tak. Toto je svetlo, ktoré by prichádzalo priamo zo Slnka, nie je pokazené ani atmosférou, ani ničím iným. Prečo to zdôrazňujem? Lebo sme sa už bavili napríklad pri Rayleigho rozptyle, kde sme videli, že svetlo prechádzajúce atmosférou, takto polarizované sa v niektorých smeroch polarizuje takto. Čiže to znamená, že do niektorých smerov odchádza rizopolarizovaná vlna a druhá polarizácia odchádza do iných smerov. Takže svetlo, ktoré vám prichádza z atmosféry, už kúsok polarizované je. No a ako by sme mohli polarizáciu charakterizovať? Zoberme, že máme milión alebo ja neviem koľko rovinných vln a môžeme spočítať ich intenzitu ako sumu cez všetky vlny z nejakého I alfa, kde to I alfa je samozrejme E alfa na druhu. Je intenzita jednotlivej vlny alebo tejto, alebo tejto, alebo tejto ľubovoľnej z nich. To znamená, že intenzita, ktorá nám hovorí o energii, pamätáte sa, mali sme dve intenzity a mali sme z toho veľkú radosť vždy, táto intenzita I je v podstate súčtom všetkých možných intenzit jednotlivých vln. Teraz, keby ste postavili takémuto svetlu do cesty napríklad polarizátor, ktorý vyberá iba prechádza polarizované jedným smerom, dostanete čo? Prechod cez polarizátor vám samozrejme prepustí vlnu, ktorá je paralelná s osou polarizátora celú, ale z vlny, ktorá
ktorá nie je paralelná, prepustí vždy tú zložku, ktorá paralelná je, lebo každú vlnu si môžete predstaviť ako zloženú zo zložky paralelnej a kolmej. Takže si môžete každé I rozpísať ako I paralelné plus I kolmé vzhľadom na tento smer. No a vidíte, že kolmý smer zahynie a paralelný prežije. No ale v pôvodnej vlne nebol dôvod rozmýšľať, ktorá z nich je lepší, takže povieme, že každý z nich je rovnaký. Takže prežije len I paralelné, ktoré je jedna polovica I. Nepolarizované svetlo, prechádzajúce polarizátorom, zažije šok, na druhú stranu prejde iba polovička energie. A je úplne jedno, ako je ten polarizátor orientovaný. Menej brutálny zážitok má svetlo, ktoré dopadne na podložku. Nepolarizované svetlo na podložke, nepolarizované svetlo dopadne na podložku. Vieme, že máme dve hlavné polarizácie. Jednu, keď je E kolme na tabulu, druhú, keď je E paralelné s tabulou. Vieme, že obe sa odrážajú pod tým istým uhlom teta. A vieme, že každá z nich má iný koeficient odrazu. Inými slovami, aj keď vám dopadne nepolarizované svetlo na akúkoľvek podložku, tak sa vám odrazí už polarizované a pochopiteľne aj prejde polarizované. Každý odraz, každý prechod svetla prispieva k polarizácii. Najbrutálnejším príkladom je samozrejme dopad pod brústrovým uhlom, pri ktorom sa vám odrazené svetlo úplne polarizuje. A teraz ako? No tak, že vám E pozerá smerom k vám. A to druhé by bolo rovné nule. Vidíme teda, že dostať rídzo nepolarizované svetlo nie je také úplne jednoduché, ako náhle k nám dojde nejakým odrazom alebo rozptylom v atmosfére, alebo niekde, už musíte vnímať nejakú polarizáciu. A mierou polarizácie môže byť takáto veličina. Keď zoberete rozdiel týchto dvoch intenzít, ak si zvolíte dva význačné smery a poviete, aká je energia svetla polarizovaného v jednom a v druhom smere, tak môžete spočítať takúto veličinu. V čitateli je rozdiel intenzit, v menovateli je súčet, čo je teda vlastne celková intenzita, ktorá vám prichádza. Pokiaľ je delta rovné nule, svetlo je nepolarizované, pretože v ľubovoľnom smere máte rovnakú intenzitu poľa. Pokiaľ by delta bola rovná jednej alebo minus jednej, znamená to, že jedna zložka vám chýba a svetlo je celé kompletne polarizované. K polarizácii svetla pridáme ešte jeden paradox. On nie je až taký hrozne paradoxný, aby ste sa ho museli báť, ako ľahko si ho dokonca môžete aj sami preveriť. Predstavte si, že máte elektromagnetickú vlnu, ktorá je polarizovaná len vo vertikálnom smere. Otázka je,
Dá sa z takéto vlny vyrobiť vlna polarizovaná opačne? Teda opačne, no v kolmom smere. Na prvý pohľad sa zdá, že veľmi nie. Keby ste zobrali polarizátor a zorientovali ho v smere kmitov, tak samozrejme dostanete tú istú vlnu. Keby ste zobrali polarizátor orientovaný kolmo, tak samozrejme dostanete figu borovú. Nič vám neprejde. Čo naznačuje, že dostať takto polarizovanú vlnu z takejto nemusí byť úplne triviálna záležitosť. Napriek tomu je. Uvažujeme nad tým, čo by sa stalo, keby ste takto polarizovanej vlne, smer šírenia je samozrejme do tabule, postavili polarizátor orientovaný takto. Inými slovami, ja prepúšťam len vlnu takúto, takto polarizovanú. Tak sa zamyslíte a poviete si, OK, takto polarizovaná vlna, vertikálna, sa dá predstaviť ako superpozícia dvoch vln, lineárne polarizovaných, kmitajúcich pod uhlom 45 stupňov, jedna, druhá, a kmitajúcich vo fáze. Viete si to predstaviť, keď ideme takto, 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 dostávam vlnu, ktorá ide iba takto. To sme už mali, ale si to pripomenieme. Samozrejme, vertikálna zložka je polovicou pôvodnej a horizontálna je tiež polovicou pôvodnej, lebo mám uhol 45 stupňov. Tie horizontálne zložky sa vždy navzájom vytlčujú, pretože kmitajú v protifáze. Takže pôvodná vlna si myslí, že je polarizovaná vertikálne, ale v skutočnosti si ju môžeme predstaviť ako siamské dvojča spojené z dvoch takýchto lineárne polarizovaných vln. Dobre, čiže keď ja takéto vlne postavím do cesty polarizátor, tak vidím, že táto vlna prežije a tá druhá samozrejme nie, lebo je na ňu kolma. Čiže z lineárne polarizovanej vlny viem dostať inú lineárne polarizovanú vlnu, polarizovanú pod ľubovoľným uhlom, pokiaľ mám takýto lineárny polarizátor. No a keď tejto vlne položím do cesty druhý polarizátor, ten teraz už orientovaný vodorovne, tak vieme, že táto vlna zase má zložku vodorovnú, je zložená z dvoch lineárnych vln, ktorých jedna kmitá vodorovne a druhá vertikálne. Takže viem, že výsledkom toho celého nášho úsilia bude skutočne vlna polarizovaná v horizontálnom smere. Ak je intenzita tejto vlny I, tak intenzita vlny po prvom polarizátore bude samozrejme I pol, lebo polovička energie prešla a polovička neprešla. A po druhej operácii bude I štvrť, pretože polovička prešla a tá druhá polovička nie. Čiže cena za to, že sme zmenili polarizáciu, je tá, že sa nám 3/4 energie niekde stratilo, ale v princípe ju viem vyrobiť. Toto je pre optikov pravdepodobne triviálna záležitosť, často sa s tým stretávajú. Pre našincov ako fyzikov je to trošku prekvapujúce a upozorňuje na jednu dôležitú vlastnosť elektromagnetických vln, a to je superpozícia. Každú vlnu si viem predstaviť ako superpozíciu dvoch iných vln. Mohol by som aj troch, alebo 50, to je,
to je úplne jedno, zatiaľ mi stačí superpozícia dvoch. Vďaka tomu sa viem dopracovať od jednej polarizácie k druhej, vďaka tomu de facto fungovalo množstvo iných javov, o ktorých sme sa dnes už bavili. Dobre, premyslite si tento paradox a za domácu úlohu môžete uvážiť aj niečo iného. Môžete si povedať OK. Takto som dostal z pôvodnej vlny iba intenzitu I lomeno 4. Otázka je, môžem dostať viac? Mohol by som napríklad špekulovať nad tým, že zoberem polarizátor natočený len trošku pod nejakým uhlom alfa, nie pod 45 stupňovým uhlom a potom si predstaviť tú vlnu ako superpozíciu dvoch vln pod dvoch vln ktoré zvierajú s pôvodnou vlnou len uhol alfa a pokračovať ďalej a rozmýšľať, či dostanem I väčšie alebo menšie. Urobte si to ako domácu úlohu, len tak ako test, či rozumiete, o čom sa tu celý čas bavíme. Prechádzame voľne k poslednej téme a to je umelá anizotropia. Môžete namietať, že také sme sa už venovali, keď sme brali Kerovú bunku, ale teraz mám na mysli niečo iného. Predstavte si materiál, ktorý by bol zložený z takýchto vrstiev. Vrstva A, vrstva B, vrstva A, vrstva B. Pričom A by malo svoju permitivitu a B by malo tiež svoju permitivitu. A pokračujeme ďalej, samozrejme. Nezaostaneme v úsilí, nakreslíme si, bolo by ich veľa, ale ja sa nechcem zdržiavať. Takýto materiál evidentne budí dojem anizotropného. Človek by čakal, že v tomto smere sa veci dejú inak ako v tomto, už len preto, že v tomto smere musím prekračovať nejaké rozhrania a v tomto nemusím. Čiže vytvorím takýmto spôsobom umelo anizotropný materiál, a idem sa teraz pozrieť, či ho môžem charakterizovať niečím iným ako epsilon A a epsilon B. Fyzikálna teória hovorí, že áno, že môžem takémuto materiálu pripísať efektívne permitivity. A síce hneď dve. Jednu, ktorá bude súvisieť, ktorá bude moderovať interakciu s elektrickým polom paralelným s rozhraním a druhú, ktorú bude zaujímať ako, alebo ktorá bude rozhodovať o tom, ako materiál reaguje na elektrické pole kolme na rozhranie. Čiže dostanem dve permitivity, epsilon paralelné a epsilon kolmé. Epsilon paralelné obsluhuje dva geometrické smery, pretože aj takéto pole je vždy paralelné s rozhraniami. Toto sú roviny. Epsilon kolmé je len jedno. Čiže dostal by som v podstate niečo ako relatívnu permitivitu zloženú v tomto tvare. Čo vám už niečo z tejto prednášky pripomína. Takže skúsime epsilon paralelné a epsilon kolmé nejakým spôsobom odhadnúť. Predstavím si teda, nakreslím ten materiál ešte raz, trošku väčší, aby sa mi tam zmestili aj nejaké písmenka A a B. A teraz si viem, že táto zložka elektrického poľa
mi musí byť rovnaká, nech je to EX. Elektrické pole paralelné s rozhraním je rovnaké, nech je v A alebo v B. No ale elektrická indukcia v A prostredí bude epsilon 0 epsilon A krát E paralelné a táto druhá bude DB je epsilon 0 krát epsilon B krát E paralelné. No a keby som teraz uvažoval statickú limitu poli, ktoré sa nemenia v čase, tak by som mohol povedať OK, D orientované v tomto smere môžem získať ako aritmetický priemer jedného aj druhého. Ak je hrúbka jednej vrstvy LA a hrúbka druhej vrstvy LB, tak môžem napísať, že D bude DA krát LA plus DB krát LB lomeno LA plus LB. Priemerná, niečo ako priemerná hodnota elektrickej indukcie. No a keď ich do toho zasadím, tak dostanem, že D je epsilon 0 krát výraz epsilon ALA plus epsilon BLB lomeno LA plus LB krát E. D paralelné je úmerné E paralelné a konštanta úmernosti je takýto aritmetický priemer dvoch permitivít. A toto budeme volať E epsilon rovnobežná. Efektívna permitivita toho materiálu v smeroch paralelných s rozhraním. Ak krútite hlavou, nevadí. Ešte to celé okomentujeme. Najprv si ale predstavíme, ako by sme riešili permitivitu kolmu. Pre kolmu permitivitu vieme, že D kolmé na rozhrania sa nám zachováva. Čiže D kolmé je to isté v jednom prostredí ako v druhom prostredí. A teraz čo urobíme? Vieme, že epsilon A, že EA kolmé bude pre nás ako D kolmé lomeno epsilon 0 epsilon A. Vo vrstve B bude kolmá zložka pola rovná tomu istému D kolmé lomeno epsilon 0 epsilon B. No a teraz použijeme ten istý trik. Povieme, že kolmá zložka poľa je v podstate aritmetický priemer kolmých zložiek poľa v jednom plus v druhom prostredí. A to je rovné, teraz je to trošku zložitejšie, 1 lomeno epsilon 0 môžem vyťahnuť von, lebo to je všade rovnaké. A tu budem mať LA lomeno epsilon A plus LB lomeno epsilon B lomeno LA plus LB krát D kolme. Čo môžem napísať možno v tvare 1 lomeno epsilon 0 krát 1 lomeno epsilon A epsilon B a to bude LA epsilon B plus LB epsilon A lomeno LA plus LB krát D kolme. No a som v cieli.
Pretože viem, že D kolme je epsilon 0 epsilon kolme krát E kolme. Tak z tohto vzťahu, keď zopakujem ľavú stranu, okamžite vidím, že permitivita v kolmom smere bude epsilon A epsilon B krát LA plus LB lomeno LA epsilon B plus LB epsilon A. Takto. A je samozrejme rôzna od epsilon paralelná. Komu pripomína epsilon paralelné niečo ako aritmetický priemer a obyčaj hodnot epsilon A a epsilon B a epsilon kolme je niečo ako priemerná hodnota prevrátenej hodnoty permitivit, tak má samozrejme pravdu. Spomeňte si na skladanie odporov, paralelne a sériovo zapojených, ono sú tie formulky v podstate tie isté. Dobre. Čiže naučil som sa jednu vec, keď si urobím takúto pásikavú štruktúru a predpokladám statickú limitu, čiže pole sa mení pomaly, tak môžem celú štruktúru nahradiť anizotropným materiálom, ktorý má v troch smeroch nejaké efektívne permitivity. Takto. Otázka teraz je, nakoľko môžem takúto konštrukciu použiť v optike? Odpoveď je jasná. Pokiaľ by som mi prechádza elektromagnetická vlna cez takýto materiál tak, že jej vlnová dĺžka je podstatne väčšia ako jednotlivé hrúbky tých vrstiev, tak elektromagnetická vlna si myslí a vníma materiál ako homogénne prostredie s takouto anizotropnou relatívnou permitivitou. Nehomogenity, ktoré som vniesol, sú také malé, že sú podstatne menšie ako vlnová dĺžka a preto si vlna povie, OK, tým sa ja nebudem zaoberať, ale pamätá si štruktúru a teda vie, že v tomto smere a v tomto smere sa môže šíriť inak a že, ako sme už videli, závisí od toho, v ktorom smere bude mať orientované elektrické pole. Takýmto spôsobom si vieme vygenerovať anizotropný materiál aj z dvoch, troch izotropných zložiek. V tejto malej časti by som mal dva komentáre. Všimnite si, že aj epsilon paralelné, aj epsilon kolme sa pohybujú v dvoch hraniciach. Ak je napríklad epsilon B väčší ako epsilon A, tak oni dve vždy ležia medzi nimi. Preverte, ale prakticky určite je to tak. To je jedna zo všeobecných vlastností takýchto zložených materiálov, kompozitov. Keby ste mali materiál zložený z nejakých súčiastok A a B, ktoré by boli úplne nejak, mali by ste materiál s permitivitou epsilon B a teraz by ste mali v ňom nejaké zrniečka škaredé, rovnako rôzne orientované, rôzneho tvaru, zložené z epsilon A, tak po dlhom pátraní by ste možno tiež našli nejaké efektívne parametre, nejakú efektívnu permitivitu a ona by opäť bola ohraničená takýmito dvoma hodnotami. Čiže to je jeden komentár. Vlastnosti kompozitov sú také, že nech akokoľvek ich pomiešate, pošolicháte, tak efektívna permitivita vždy bude ohraničená jednou a druhou hodnotou. Druhý komentár je ten, čo sa už do nekonečna opakujem, sorry. Čo by sa stalo, keby ste teraz začali tú vlnovú dĺžku skracovať?
prechádzajúcej elektromagnetickej vlny. No na konci by ste sa dostali do situácie, kedy L je porovnateľná s LA a LB, alebo aspoň s jednou. A o tom sme sa už bavili na interferencii, že v princípe dostanete oveľa zložitejšiu situáciu, kedy vlna sa začne vnímať jednotlivé rozhrania, bude sa od nich odrážať a mnohé prechádzajúce vlny začnú spolu interferovať a interferujú pozitívne alebo negatívne a začnete a môžete sledovať transmisiu cez takú štruktúru ako funkciu frekvencie a môžete dostať povedzme niečo takéhoto. Ako náhle sa dostanete do oblasti parametrov, pri ktorých je vlnová dĺžka porovnateľná s hrúbkou materiálov, už máte problém. Už nemôžete rozprávať o akejkoľvek efektívnej permitivite a tak môžete len uvažovať, len musíte sa znova vrátiť k vlnovej podstate svetla a riešiť všetky možné procesy, ktoré sa vám tu vyskytnú. Dobre. Spomeniem ešte na záver niekoľko ďalších štruktúr, ktoré si môžete vyrobiť, alebo keď nie vy, tak ich urobili už ľudia za vás. Toto bola najjednoduchšia z nich. Zoberete proste dosky rôzneho materiálu, poskladáte ich a dostanete niečo, čo má iné vlastnosti, ako mali dva pôvodné materiály. Pôvodne ste mali A, ktorý bol izotropný a slušný, mali ste B, ktorý bol izotropný a slušný, dali ste ich takto dohromady, urobili ste si pásikavú štruktúru, dostali ste niečo, čo je anizotropné. Vy teda dokážete kombináciou rôznych materiálov vytvárať materiály, ktoré sa možno v prírode ani veľmi nevyskytujú a ktoré by sa vám mohli na niečo hodiť. Ako zakončíme teda všetky tieto prednášky tým, že povieme niečo o snahe vytvoriť štruktúry, ktoré získali poetické meno metamateriály. K takémuto jednému pridám ešte druhý. Predstavte si, že máte veľmi tenké drôtiky kovové. Zhruba ich priemer môže byť mikrometre. A teraz si z takýchto drôtikov spravíte štruktúru, dáte ich na pravidelné vzdialenosti od seba do dvojrozmernej mriežky. Čiže keď sa na ňu kúknete zhora, tak vidíte drôtik, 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 drôtik a dáte ich od seba na vzdialenosti typicky povedzme milimetre. To znamená, že priemer drôtiku R je vzdialenosť drôtikov zhruba 1000. Máte takúto štruktúru a teraz na ňu pustíte elektrické pole orientované tak, aby intenzita elektrického pola bola rovnobežná s tými drôtikmi. Čo sa stane? Drôtiky sú kovové, majú v sebe voľné elektróny, tie elektróny vnímajú elektrické pole, začnú nejakým spôsobom tancovať a vytvárajú ďalšie pole. A výsledok je, že celý takýto čudný materiál sa vám správa ako materiál s efektívnou permitivitou. Ktorá vyzerá asi takto v závislosti od frekvencie. Pripomína to veľmi, veľmi drudého formulu pre naozajstný kov. Omega plazmová na druhu lomeno omega na druhu. Je teda v nejakej oblasti frekvencií záporná, tá permitivita. Na rozdiel od kovu, ale
Hodnotu tejto plazmovej frekvencie môžete meniť tým, že meníte vzdialenosti a priemer tých drôtikov a podobne. Ak už ho rozprávame o takýchto vzdialenostiach, že milimetre a mikrometre a tak, tak tá plazmová frekvencia zodpovedá vlnovej dĺžke približne asi 3 cm. Ide teda o vlny, ktoré sú, majú vlnovú dĺžku 100 a viackrát väčšiu, ako je vzdialenosť medzi jednotlivými drôtikmi. Nebudem zdôvodňovať také všetky tieto svoje tvrdenia. Na chvíľku mi verte. Verte, že to je tak. Poďme sa ale pozrieť, čo sme dostali. Dostali sme niečo, čo by sme mohli volať nový materiál. Ten nový materiál je prakticky brutálne prázdny. Keď si zoberete tu drôtik, tu drôtik, tu drôtik, každý z tých drôtikov je 1000-krát menší, ako je vzdialenosť medzi nimi. To znamená, že v kubickom metri, v metri takéhoto materiálu, by vlastne iba jedna miliontina objemu boli drôtiky, všetko ostatné by bol vzduch. Bol by teda totálne, ale absolútne prázdny. Pre porovnanie, keď zoberete slnečnú sústavu, máte Slnko a Zem, tak vzdialenosť Slnko-Zem je len 100-krát väčšia, ako je veľkosť Slnka. Tu je vzdialenosť dvoch drôtikov 1000-krát väčšia, ako veľkosť ich drôtikov. Čiže to je totálne prázdna záležitosť. A napriek tomu, prechádzajúca vlna, ktorá cez takúto štruktúru chce prechádzať, si myslí, že sa nachádza v materiáli s nejakou takouto efektívnou permitivitou a podľa toho sa správa. Konkrétne správa sa presne tak isto, ako keby dopadala na nejaký čudný kov. Toto môžeme volať umelý kov. Jediné, čo musíme brať do úvahy, je, že samozrejme plazmová frekvencia naozajstného kovu sa pohybuje v tisíckach terahercov, kdežto plazmová frekvencia takéhoto zázraku je asi 10 gigahercov. Čo je myslím 15, o 5 rádov menej. Na druhej strane, keby ste sa chceli hrať s naozajstným kovom, tak to je materiál hutný, ťažký a naprosto plný. Kdežto tu máte k dispozícii niečo, čo sa správa rovnako ako kov, ale je úplne prázdne. Môžete si do toho vkladať nejaké svoje sondy alebo pridávať do toho materiálu niečo iného. A skratka je to na experimentovanie alebo hranie sa s fyzikou oveľa zaujímavejší objekt ako povedzme kus kovu, nejaké kladivo alebo tak. Druhá vec, ktorú si jej treba všimnúť, je, že keby ste z takéhoto materiálu poslali vlnu s elektrickým polom orientovaným kolmo na jednotlivé tie drôtiky, tak nedostanete nič. Tie drôtiky sú tak strašne tenulili linké, že elektrické pole v priečnom smere elektrónmi v podstate ani nezakýva, nič s nimi nespraví. Čiže takáto vlna, priečne polarizovaná, prejde takouto štruktúrou ako neutrino Zemegulov. Prakticky nič sa nestane. Čiže dostali ste brutálne asymetrický anizotropný materiál, ktorý v jednom smere má zaujímavú permitivitu, dokonca niekde kladnú, niekde zápornú, a v druhom smere je jeho relatívna permitivita stále rovná jednej. Konštrukcia takýchto materiálov a ich návrh a teoretická analýza
otvorili optikom a nie len im cestu k novej fyzike. Uvedomili si jednu vec, že ak dám dohromady materiály rôznych vlastností, dielektrika, kovy, drôtiky, prstenčeky alebo niečo podobného, a správne si ich nadizajnujem a dám dohromady, môžem dostať materiály, ktoré majú úplne, ale úplne iné vlastnosti, než normálne materiály v prírode. To je de facto príkladom, ako dôvodom, prečo sa volajú metamateriály. Tak trošku nám to pripomína chémiu. Inšpirácia. Vy viete, že na svete sa, alebo na našej zemeguli sa nachádza niekoľko desiatok atómov. Vodík, helium, litium, berílium, a ja neviem, sodík, draslík, kyslík, uhlík a tak. Dohromady ich je menej ako 100. Nebudeme rátať tie exotické jadra, ktoré ľudia pracne vygenerujú. Napriek tomu existuje na svete nespočetné množstvo chemických zlúčenín. A také chemické zlúčeniny majú úplne iné vlastnosti ako pôvodné atómy. Príklad. Keď zoberieme taký obyčajný vodík, molekula H2 je príšerne horľavá záležitosť. Keby ste natlakovali do nádoby na čistý vodík a potom škrtli zápalkou, mali by ste problém. Rovnako molekuly O2 síce až tak nehoria, ale kyslík kdekoľvek je, všade horenie podporuje. Proste koniec koncov horenie je oxidácia. Keď ale dáte dohromady dvakrát H2O plus O2, dvakrát H plus O2, dostanete dve molekuly vody. Tu je kyslík a tu sedia dva vodíky. Čo? Na rozdiel od pôvodných komponent, ktoré boli plyny, je kvapalina za normálnych okolností. Na rozdiel od pôvodných komponent, z ktorých jedna bola výbušná a druhá podporovala horenie, vodou môžete ten oheň hasiť. Zlúčením dvoch typov atómov zistíte, že tie atómy stratili svoju individualitu, stratili svoje individuálne vlastnosti a molekula sa môže chovať úplne, ale úplne inak. A to je dobré, lebo inak by vlastne život na svete nemohol existovať. Keď máte na výber len 100, alebo dokonca možno len pár desiatok atómov, a musíte vytvoriť 100 000 rôznych zlúčenín, len kúknite len na seba, koľko ich v sebe máte, pozrite na chemických inžinierov, koľko nových materiálov dokázali za posledné 10 ročia vyprodukovať. To všetko je možné len vďaka tomu, že jednotlivé atómy alebo jednotlivé komponenty po vstupe do chemickej reakcie zabudnú na svoju individualitu a dokážu vytvoriť niečo úplne nového. No a podobným spôsobom sa teda ľudia povedali vo fyzike, OK, nebudeme nič zlučovať, ale zoberme dielektrikum, kov, nadizajnujme ich nejako, dajme ich do nejakej superpozície, do vzájomných polvoch a skúsme dostať nové štruktúry alebo nové materiály, ktoré sa vo svete doteraz vôbec nevyskytovali. Ide o nový smer výskumu, starý, ako má asi 20 rokov. Nebudeme sa ním zaoberať viacej, spomeniem len, že vedie k tomu, k úlohám typu skúste nájsť materiál, ktorého permitivita by bola hrozne maličká, napríklad 0,004. Alebo by mala malý index zlomu. Skúsme nájsť materiál, ktorý by v závislosti od frekvencie dopadajúceho svetla v nejakej oblasti frekvencií absorboval všetko a inde
No, nakreslil som to úplne naopak, sorry. Keď kreslím absorpciu, ktorý by v nejakej oblasti frekvencii absorboval všetko a inde nič. Skúste nájsť materiál, ktorý by v presne definovanej oblasti frekvencii všetko odrážal a inde by sa správal slušne a neodrážal nič. A podobne, samozrejme, takýchto požiadaviek vie vzniesť technika a vývoj strašne veľa. A to vytvára ľuďom široký priestor na bádanie a vymýšľanie niečoho nového. To je ale téma, ktorou sa možno stretnete na nejakých špecializovaných prednáškach. Ja vám zatiaľ ďakujem za pozornosť. Stretneme sa najbližšie pri skúškach.